Dobrý deň. Dobrý den. Pri tvorbe produktov Hafele sa vždy snažíme načúvať vám, stolárom, montážnikom, dizajnérom a koncovým používateľom, pretože nikto o nich nevie viac ako vy. V tomto videu vám představíme nový systém zásuvek Matrix S Slim. Jeho funkce. Představujeme ho na základě vašich podnětů, které jsme shromáždili. Nová zásuvka Matrix S Slim je k dispozícii v 4 matných farbách. Bielej, sivej, antracitovej a čiernej. Široká škála barev umožňuje designérům lépe sladit zásuvky s aktuálními trendy v nábytku a interiéru. Máme 5 výšok bočníc. 64, 84, 135, 167 a 199 mm. Vďaka 5 rôznym výškam bočníc máte plnú flexibilitu pri navrhovaní nábytku a môžete ho prispôsobiť individuálnym potrebám. V nabídce máme 2 verze vnitřních čel s relingem nebo se skleněnou výplní. Vďaka skleneným výplňam vyzerá zásuvka moderne a je jednoduchšie vidieť jej obsah, keď je nainštalovaná vyššie. Vnitřní čela jsou k dispozici od výšky bočnice 84 mm. V prípade vysokých čielok, ktoré sú v súčasnosti obľúbené, sa oplatí použiť dodatočný reling pre vyššiu stabilitu. Při navrhování zásuvky Matrix S Slim jsme mysleli i na montáž. Zásuvku Matrix S Slim možno nastaviť v 3 smeroch. Vertikální nastavení nahoru a dolů Horizontálne nastavenie doľava a doprava a nastavení sklonu se nachází v zadní části zásuvky, což bude klíčové v případě vysokých čílek. Veškerá nastavení se provádí šroubovákem PZ2. Dúfame, že všetky funkcie vám umožnia nainštalovať ju ešte rýchlejšie, navrhnúť nábytok ešte slobodnejšie a predovšetkým si užijete jej používanie a dizajn.